Kto sa hrá, nehnevá a my sa dnes zahráme ako veľkí chlapci. No, možno nie úplne veľkí. Zahráme sa na kasíno aj v ňom, skúsime virtuálne modelárstvo a nakoniec zistíme, na čo všetko sa dá použiť toaletný papier. Každý chlap potrebuje občas vypnúť, či už je to od rodiny, od práce, alebo od každodenného stresu. Dôležité hlásenie pre Lacka Frlajsa. Zásad rýchmeš, čo? Už 2 hodiny si mal byť v robote. No a hovorí sa, že my chlapi sme aj tak iba veľké deti a preto najlepší spôsob, ako sa odreagovať, je nejako sa zahrať. V dnešných top aplikáciách si preto predstavíme apky a hry pre veľkých chlapcov. Zlato, diamanty, šperky. To všetko môžete mať, ak ste Rytmus. Alebo ak ste vyhrali v kasíne. Hazardné hry však majú tú blbú vlastnosť, že väčšinou v nich vyhráva samotné kasíno. Túto vec však môžete vyriešiť jednoducho. A to tak, že si postavíte vlastné kasíno. Čo Slovák, to architekt a stavbár. Ak vašim najväčším stavebným úspechom bolo kachličkovanie kúpeľne, hra Rock the Vegas vás dostane na úplne iný level. V nej je vašou úlohou vybudovať celé hlavné mesto hazardu. Ako je obvyklé pri týchto hrách, dostanete balík peňazí a začnete stavať doslova na zelenej lúke, teda v prípade Rock the Vegas na žltej púšti. Na jednotlivé dieliky okrem samotných kasín a hotelov musíte postaviť aj obytné budovy, reštaurácie, nákupné centrá a inú občiansku vybavenosť. A samozrejme aj oddychové zóny a rôzne pamätihodnosti, aby sa turisti, keď už u vás prehrajú aj vlastné gate, vo vašom Vegas nenudili. Keďže nie ste Donald Trump a nezdedili ste 10 miliard po dedovi, je váš rozpočet obmedzený a je potrebné veľmi rýchlo naučiť sa základnú ekonómiu a nestavať zlaté sochy na každej križovatke. Pravdepodobnejšia situácia ale bude, že vám peniaze budú skôr chýbať, ako to už býva pri mestskom rozpočte. Vtedy pomôžu mikrotransakcie, ktoré umožňujú reálne peniaze zameniť na tie herné. Samozrejme, vlastniť celé Las Vegas a nezahrať si vo vlastnom kasíne by bola fakt nuda. Hra ponúka aj možnosť virtuálne si zahrať mnohé hry. Keď prídete o všetky peniaze a odvrátia sa od vás aj poslední známi, môžete skúsiť napríklad solitér. Mesto môžete budovať prakticky dovtedy, kým máte za čo. Preto je šanca, že ak Rock the Vegas hráte správne, vydrží vám aj celkom dlho a vďaka rôznym herným možnostiam vás ani tak rýchlo neunudí. Rock the Vegas je na Android aj na iOS, kde nájdete dokonca aj vylepšenú HD verziu, pričom všetky verzie sú zadarmo. Ak ste fanúšikom tohto žánru hier, Rock the Vegas vás určite nesklame. Filip Túma je slovenský herec, moderátor a operný spevák. Televízne začiatky si odkrútil v relácii What Does It Mean Harvey Pino. V súčasnosti je solistom opery Slovenského národného divadla a voľný čas delí medzi syna Hektora a jeho obľúbený golf. Ty si tiež muž, my dneska riešime hráčky a hry pre chlapov. Čo je pre teba taká akože námotávka, uvoľnenie, že voľný čas? Fúha, no golf, ale tak ja si myslíš aplikácie, tak hrám nejaké také diamantíky občas na iPade. Veľmi s tým hnevám okolie, lebo viem sa s tým prehrať. Ako sa to volá? Nejaké ževelery alebo niečo také, ale fakt neviem presne, lebo ja to tak automaticky už to tam mám asi rok a viem, že viem bomby využiť aj inak, ale ja tak tupo iba čo mi vyjde, čiže dosť mi to zaberá času. Ale ty že brutál hráš golf, aký máš handicap? 8,5 teraz asi aktuálny. Hovorí sa, to pravidlo je čo, že tvoj handicap vyjadruje počet hodín v práci za týždeň? Alebo že čím nižší handicap, tým menej proste človek trávi v robote. Ale tak prišlo dieťa, tak už to nie je také dramatické. Teraz musím povedať, že minulý rok som prvýkrát vlastne zhoršoval. To je akože normálne, že v lete alebo teda na jar už začínaš, alebo aj v zime sú nejaké výpady? Boli, kým nebol potom. Potom už výpady skončili a teším sa na jar, kedy budem môcť zobrať možno kočík, odparkovať a odpaliť aspoň kýblik loptiček, tak snáď ho dokážem, že ty vieš, tiež hráš golfový vozík má taký košík vzadu. A že by tam možno aj vydržal pospať. Čo sa iných vecí, nejakých týka iných hier, takže kasíno riešiš? Bol si niekedy? Bol som v kasíne asi raz v živote. Ja sa hazardu vyhýbam, lebo ja som znamení vodnár a vodnári vraj majú tendenciu podľahnúť takémuto pokušeniu a takémuto hazardu. Takže sa držím tak od toho trošku ďalej, skúšal som nejaké typovanie a to mám ešte také, že musím sa priznať, si pol roka rozmýšľam nad tým, že si nejakú apku stiahnem takúto typovaciu, ale veľmi za smiešné peniaze sa tam budem hrať na nejaké zápasy. Aký si ty používateľ mobilu, ITčkár v tomto? Som už tak v tom zle, že už keď
keď zabudnem mobil, začnem byť nervózny. Takže tam ma to tak zobralo. A používaš tam aj také, že kalendár, všetko máš v tom maili, toto našupované do toho? Mám aj kalendár, len mám veľký problém s kalendárom, že počas šoférovania neviem nejak zapisovať, takže mám aj taký potom veľký listovací parádny, kde si všetko, že niektoré termíny mám aj v kalendári. Myslíš na tú bezpečnosť napríklad? Lebo ja som akože sa v istom momente asi pred rokom uvedomil, že ale tam mám že všetko. No niečo tam mám, takéto zabezpečenie, ale zase treba povedať, že ja tam nejak veľa toho nemám. Dokonca myslím si, že som už tam nedal ani tie bankové aplikácie, takže som v tomto taký, že až tak sa strašne nebojím. To bol Filip Tuma, ďakujeme za návštevu. Ďakujem pekne. Pre chlapa neexistuje lepšia namotávka, ako povoziť sa na luxusnom aute. Pozeraj, tuto na kľúč. Tam mám ísť doprava. Žiaden kľúč není, Norika. Uhni s tým traktorom zadýchčaným. Ale keďže ste kasínový bank zatiaľ nerozbili, z vášho platu si môžete dovoliť tak maximálne havarijnú poistku takéhoto auta. Ale to nevadí, pretože aj s malými autami vie byť sranda. Najmä ak si ich sami poskladáte. Monzo ponúka v podstate všetko, čo modelárstvo robí modelárstvom, od chodenia do modelárskych obchodov, rozbaľovanie krabice s modelom až po samotné skladanie a jeho maľovanie. Skladanie je samozrejme jednoduchšie ako v skutočnosti. Jemnú motoriku cievneho chirurga už nepotrebujete, no zase musíte trochu pohnúť hlavou a zapojiť svoju priestorovú predstavivosť. Jednotlivé diely treba správne otočiť a zasunúť do seba, inak sa k hotovému modelu nedopracujete. Našťastie správne spájanie aplikácia graficky indikuje, takže ak nie ste farboslepí, zvládnete to aj systémom pokus-omyl. Výsledkom je teda hotový model. Jeho zostavenie vám zaberie od pár minút až pokojne aj hodinu v závislosti od jeho zložitosti. Model si môžete ešte nafarbiť a polepiť nálepkami. Výber je naozaj veľký, preto môžete pokojne skúšať, ako by vyzeral tank v ružovej alebo vojenská stíhačka v kriklavo-zelenej. Potom sa svojím veľdielom môžete kochať v akejsi výkladnej skrini, kde si ho môžete obzerať zo všetkých strán. Pre extrovertov nechýba možnosť fotenia a zdieľania modelu na sociálnej sieti, nech všetci vidia, čím sa zabávate vo voľnom čase. Graficky ide o veľmi peknú aplikáciu, či už ide o stvárnenie obchodu, alebo samotných modelov a ich dielikov, ktoré sú spracované veľmi detailne. Na výber je veľké množstvo modelov, motorky, autá, lietadlá, vojenská technika, dokonca aj stredoveké stroje ako katapulty alebo delá. Jedinou chybičkou na kráse je to, že aj keď aplikácia je zadarmo, bezplatná verzia obsahuje pomerne málo modelov. Ostatné si treba prikúpiť, pričom ceny sa pohybujú od pár centov až po dvojciferné sumy v eurách. Aplikácia je dostupná pre obidve platformy a vzhľadom na originálnosť a prepracovanosť určite stojí aspoň za vyskúšanie. Dnes budeme v rubrike Made in Slovakia riešiť vec, ktorá zaujíma každého, či už hravého alebo nehravého chlapa a konkrétne platy. Som tu s Mirom, ahoj. Čau. Čau Miro, kde robíš, odkiaľ si? Som z firmy Profesie a všetci ju poznáte. Konkrétne zastupujem portál Platy.sk. Každý chlap si rád porovnáva teda aj platy, no ale aby to nemusel robiť tak otvorene s kamarátmi na pive, tak je na to aplikácia, kde si každý nielen chlap, ale aj žena môže porovnať svoj plat s inými ľuďmi na tej istej pracovnej pozícii, na ktorej pracujú. A ako to funguje? Veľmi jednoducho. V prvom kroku si vyplní základné informácie o sebe, na akej pozícii pracuje, ako dlho, koľko zarába aj s nejakými ďalšími bonusmi, pohlavie, región, v ktorom pracuje, aké má vzdelanie, veľmi jednoduché informácie. No a potom dostane porovnanie platu. Napríklad v tomto prípade môj plat je tých 1450 a ten priemer je 1637, čo znamená, že zarábam menej ako priemer. Zároveň si môžem pozrieť, o koľko menej zarábam, alebo to porovnanie vyjadrené percentuálne. Prípadne je tu taká zaujímavosť, že koľko burgerov si môžem kúpiť ja, prípadne koľko výplat potrebujem na kúpu jedného MacBooku. To je super. Aké ďalšie funkcie má apka? Používateľ si má možnosť ako keby posielať notifikácie s ďalším novým userom, ako je on. To znamená, že keď do toho prieskumu sa zapojí ďalší človek, ktorý robí na rovnakej pracovnej pozícii, tak mu dojde notifikácia s porovnaním toho platu a tak je stále v obraze. Čiže stále je ten používateľ v obraze, či zarába podpriemerne, nadpriemerne alebo primerane. Vy máte pravdepodobne prístup aj k celej tej databáze. Pracuje sa s dátami, ktoré sú maximálne rok staré, ale táto aplikácia nie je len na Slovensku, ale je globálna. Tú aplikáciu môžu používať nielen zamestnaní ľudia, ktorí teraz pracujú a vedia si ten svoj plat porovnať, ale aj ľudia, ktorí sa chystajú na pracovný pohovor a chcú si kvázi overiť, že aký plat môžu očakávať.
čiže si tam zistia, aký je rozdiel medzi ich očakávaným platom a tým reálnym priemerom na danej pozícii. Kto túto apku vyvíja? Vyvíjame ju interne. Ešte posledná informácia, ako nájdem túto apku v Android Store. Platy.sk, porovnávač platu. Takže hľadajte porovnávač platov na Android Play Store. Miro, ďakujem. Ďakujem. Sledovanie futbalového zápasu je pre niektorých mužov veľký adrenalín. Mňa futbal nejak extra neberie a preto si ho vždy rád trošku finančne okorením. Aj na tomto zápase som práve vyhral, 2,40. V novom seriáli Hráč si Wesley Snipes vsádza, či bývalý tajný agent odstráni hľadaných zločincov, alebo oni odstránia jeho. Tipovacia apka Nike takúto ani podobnú športovú disciplínu neobsahuje. Za to ale pomocou nej môžete pohodlne tipovať asi na všetky ostatné. A nie len to. Pozrime sa, čo táto apka ponúka. Privíta nás prehľadná úvodná obrazovka. Na nej je 7 položiek, napríklad tikety, výber a vklad peňazí, alebo môžete prejsť do schránky správ. Vybrať si tu môžete napríklad live stávky, ktoré predstavujú možnosť tipovať na práve hrané zápasy. Alebo môžete kliknúť na kurzovú ponuku, čiže zápasy, ktoré sa budú hrať v budúcnosti. Sympatickou vychytávkou je zápas dňa, ktorý užívateľovi ponúka detailnú analýzu jedného zápasu. Ak ste si podali tiket manuálne, aplikácia ponúka jeho kontrolu, a to aj bez zadania jeho čísla. Jednoducho pomocou oskenovania čiarového kódu. Táto funkcia je dostupná dokonca aj bez prihlásenia. K samotnému tipovaniu sa dostanete po registrácii. Tipovanie prebieha jednoducho. Stačí vybrať zápas a výšku vašej stávky. Overenie tiketu trvá len pár sekúnd. Zamrzí asi len chýbajúci prehľad o vkladoch a výberoch na vašom účte. Ten snáď príde v nejakom budúcom update. Ak vám stačí prehľad o tipovaných zápasoch, no samotné tipovanie chcete radšej zrealizovať v zberni, tak práve pre vás obsahuje aplikácia mapu pobočiek. Aplikácií na tipovanie je na slovenskom trhu viac. Nike je z nich však asi najviac užívateľsky príjemná, preto je vhodná aj pre vyslovene sviatočných tipérov. Zároveň ponúka všetko potrebné, preto ju ocenia aj tí, ktorí sa v športovom tipovaní orientujú tak, že do vrecka strčia aj Dustina Hoffmana z Rainmana. Aplikácia je dostupná pre iOS aj Android, no pre tento systém si ju treba stiahnuť z domovskej stránky tipovacej spoločnosti. Leni, ty žiješ doma s 2 chlapmi? Takže... S tromi, no. Dokonca s 3 chlapmi, no. Takže ty to máš možno ťažšie. Veľmi. Ale zase na druhej strane máš taký vhľad do toho mužského sveta. Žijeme v mužskom svete a tak som si povedala, že také typické, keď si zavriem oči, že čo muži, tak futbal mi napadne. Tak som našla takú mužskú aplikáciu, je to, že Top 11. A tam v podstate sa stávaš takým nejakým manažerom. V podstate si kupuješ, vychovávaš svojich hráčov, potom ich predávaš. A ja som si tam dala teba, že Janko Gordulič, akože si normálne môj futbalista. A veľmi dobre ti to ide. Svete som futbalista. Tak veď, že v mojom telefóne si veľmi dobrý. Tak perfektne. Áno, a idem ťa predať niekde, pretože dostanem za teba veľmi veľa peňazí. Máme tým Janka Gorduliča a potom bude tým Lenka Šošová. Hej, to si vlastne ty sám môžeš všetko vytvárať, aj proti komu ty hráš. A v podstate aj tých svojich hráčov môžeš predávať, zase kúpiť nejakého iného hráča. A môžem hrať, predpokladám, proti ľuďom cez internet iným, čo majú také týmy postavené. Presne tak. Toto teda už tvoj syn, akože by pochopil túto hru? Myslím si, že ešte nie. Ešte tam nie. Ešte sme to neskúšali. Takže... A tvoj partner už by pochopil túto hru? Určite áno, ale nie je úplný futbalista, ale musím povedať, že toto mám práve od jeho kamaráta. Takýto typ, pretože on sa ju práve že hráva a je to úplne fajn a že je to super. Ja verím, že divákov si to nájde aj u nás, takže ak si chcete zahrať kvalitný futbalový manažér, Top 11 je Lenkin top tip pre dnešný diel. Je len málo vecí, ktoré by moderné mobilné telefóny nedokázali, no predsa len aj dnes sa ešte nejaké nájdu. Jednou z nich je napríklad, že nedokážu nahradiť toaletný papier. Ani vtedy, keď si do nich nainštalujete veľmi špecifickú apku Enjoy Toilet Paper. Ide v podstate o asi hru, v ktorej vašou jedinou úlohou je odmotávať z kotúča toaletný papier. Aby to bolo zaujímavejšie, vašou úlohou je dosiahnuť čo najlepší čas. Takže ak sa takto hrávate na záchode aj v skutočnosti a už vás nebaví upratovať zo zeme vyrolovaný toaletný papier, je to apka práve pre vás. App Store len za 99 centov.
Ako ste práve videli, váš smartfón môže byť plný hier a skvelých výhier, avšak nezabúdajte, to ozajstné vzrušenie a skutočný život sú tam vonku, v skutočnom svete. No čo? Však som vonku.